Keď býva na kolibe, tak so štýlom. A keď so štýlom, tak v tomto byte. Na predaj ponúkame moderný slnečný štvorizbový byt v exkluzívnej lokalite Bratislava Koliba. Výmerov bytu 100 m2 a 90 m2 terasa ponúka nadštandardné bývanie v rámci Bratislavy. Nájdete tu nábytok, ktorý bol zariadený na mieru v nadštandardnom prevedení. Dispozícia nehnuteľnosti zahŕňa 4 izby, pričom každá z nich je navrhnutá s dôrazom na funkčnosť a pohodlie. K bytu prísluchá aj pivnica s rozlohou 4 m2, ktoré poskytuje dostatočný úložný priestor aj pre bicykle. K bytu predávame aj široké parkovacie státie v podzemnej garáži.